Ľudia, je to tu. Je to tu. Mnohí z vás mi píšu každý deň správy a prajú mi proste Big Mamu. Dal som tam dneska Wormsa, trošku inú montáž som použil a na konci videa ju aj ukážem alebo spomeniem. Ale 22.50, jazda, tak pomaličky sa rozbiela, potom išiel ty kokos, parádne ťahal. Zdolal som ho asi 400 metrov od bojky, možno viacej. Ale neskutočná ryba. A ak len tak na proforma som ho vážil, na rýchlo, keď si ho tu priniesiem, tak ho zvážim znova na kľude. Ale ak je pravda toto, čo mi ukázala váha, tak som si práve posunul svoj osobak počas tejto výpravy tretíkrát. Ty kokos, to je, nazval som to širavská výprava snov a každým dňom sa ten sen naplňa úplne neskutočným spôsobom. Ty kokos, veľmi rád by som vám preniesol tú radosť, ktorú sebe mám, ty kokos, normálne úplne sa celý chvejem, proste keď som ho tam videl, jak vychodil kolo čelna, ty kokos, jak som ho dal do podberáka. Neskutočná radosť, neskutočná, všetkým to prajem, všetkým slušným rybárom prajem takéto zažitky. Idem preň ho, zvážim ho a ukážem vám ho v plnej kráse. Je to tam, ty vole. Váha sa nemýlila. Tretíkrát počas tejto výpravy posunutý osobak. Teraz značne. Pozrite na to zviera, ty kokos. To keď som vtedy vravil, že plná podložka ho bola. Ty kokos. Ty vole, to je ryba. Krásny, nádherný. Neblázni. Krásavec. Ďakujem. Prekrásna ryba, ty kokos. A tu je čo držať. Toto už je čo držať. Fú. Ďakujem veľmi pekne, ty vole. 31. deň výpravy. Končí. Akurát dotočím, dofotím, idem stiahnuť pruty. Neskutočná ryba, ty vole, neskutočná. Fú. Fú. Pozri to brúcho. Ty vole, monster ryba. Ty kráso, Worms. Konečne prišiel jeho čas. Nedával nám ryby celú sezónu do 10 a teraz toto tu. Ty kokos. Pecka. Ďakujem veľmi pekne. Bomba. Bomba ryba. Dnes beží 34. deň mojej výpravy. Širavskej výpravy snov. A včera večer som sa presťahoval, respektíve v noci. Luky za mnou došiel o 8:30 večer, tak mi pomohol naložiť čln na korbu a v noci som sa presunul. Ale keď som došiel tu na miesto, už som si nevyťahoval bývak a nerozkladal som to tu po tme, ale zostanem spať v aute. Úplne strašná noc. Ja neviem spať po sediačky. A skúšali ste takedy spať na predných sedadlách? Akože po ležiačky, cez ručnú brzdu. Radiacu paku, to je proste zlé, ty kokos. Ešte aj kosa bola, v noci som si štartoval auto, že by som trošku mal teplo. Popri tom som zadriemal, teraz sa zobudím, že auto ide. A vôbec. No ale deň beží, ráno som vstal o 6:30, pozerám, že už je trošku vidnejšie, tak som sa zobral, išiel som na vodu. Všetko som pochystal, postavil som boju na novo, rozkrmil som to tam. No a idem po veľkej rybe cieľene, takže nečakám nejakú aktivitu šialenú. A pokračujem ďalej v tom, čo som spravil s tým Wormsom, čo mi prinieslo toho nádherného šupíka. Aj keď rozmýšľam nad tým, že možno na akáčko dám inú montáž, takú trošičku chytľavejšiu. Budú tam dve guličky s 12 cm vlasom. A Worm sa nechám tak, ako je teraz. Ale dnes to odchytám už tak, ako to je. Mám obidve montáže rovnaké.
A zajtra, keď to budeme vyvážať o 4, tak tam nabijem proste novú montáž a uvidím, že čo priniesie nový flag. No, tak pozeral som predpoveď, mám z toho hrôzu, ako dobre 10-dňové predpovede, väčšinou si z toho nič nerobím, ale už som tam videl nejakú búrku, sneh, zimu krútu, takže teším sa veľmi, no, že čo to spraví s rybou. Dúfam, že ju to nezastaví. Voda má okolo 13 stupňov, už sa dostávame k tomu, čo potrebujeme, takže dúfam, že rybka začne šľapať a že sa podarí ešte nejaký miestny mohikán. Zakolikovaný som, ty vole. Rozmýšľam, že si ľahnem na poste, že som pritlačil túto ľavú stranu, lebo tam je voda. Ty kokos, kámo, tak toto som tu nezažil. Tak som strávil 10 celých dní na tom fleku, kde som sa presťahoval. A prežil som tam kadečo. Stretol som tam veľmi zaujímavých ľudí. Ďakujem vám veľmi pekne za pomoc, chlapi. Došiel tam aj Mordor, aj premýšľalo vodu, aj čo. Ale nedostal som sa na jedinú zaujímavú rybu. Jednu jedinú za 10 dní. Čo tak, kedy máš 10 dňovú výpravu celú, hej. Takže rozhodol som sa, že zmením flag. Presťahoval som sa znova 11. deň a včera ani som myslel, že nebudem chytať, lebo pršalo cez deň, ty kokos, všetko mokré som tu mal, jak som tu rozkladal veci a tak. A ešte som si písal s Lukym a on, že však vyvez večer to, mám ty kokos, to večer vyvez, však vyveziem, za chvíľu sťahujem, no ale napokon som rozložil prúty a prestalo pršať. O 6.00 som mal obidva prúty vo vode. Zarem 6 hodín, dakedy proste aj to spraví. No pol 10.00 večer, bám, jazda. Tak som videl kapra po neviem koľkých dňoch. Taký šupík, taká sedmička, som to hneď tam vypol, ale urobil mi radosť, lebo som sa dočkal ryby. No a teraz nám začína, dnes je nedeľa, ale začína na nový týždeň. V stredu dojde Luky, keď teda všetko bude tak, ako je a nič sa nezmení, tak v stredu dojde do nedele, takže bude mať parťaka. A nejaký čas konečne si užijeme nejaké dni spolu, lebo za ten celý čas, čo som tu, ani neviem, ktorý to je dneska deň, neviem, dnes je 28 október, no, neviem, 40, neviem koľko dní, proste dosť. A prší dnes od rána je tak, no sem tam kropí, teraz chvíľu je kľud a bez vetrie momentálne, takže uvidíme, že čo priniesie rybku. Dojde Luky za chvíľu, uvaril som si kafe, pôjdem si dať domov sprchu, vrátim sa naspäť, no uvidíme, že čo do večera, či niečo pipne a čo, no už by to chcelo nejakú peknú rybu, tak idem do boja. No, ako som vravel, v sobotu som sa presťahoval, večer som urobil jeden záber, pol desiatej, taká sedmička šupík, toho som tam vypol. A včera som bol doma na sprchu, takže som veľmi nechytal, dneska od rána to tam ležalo. A teraz na Wormsika mi prišiel šupík. Parádne bojoval, robil mi radosť. Čakám tu na peknú rybku. Ma tam povozil, hladina je kľudná, prestalo fúkať. To, že sme sa tam vyhrali. Díky, kámo. Po celom dni bez pipánca je toto také zadozučinenie. Môj zlatý.
keďže sa snažím zdieľať všetko, čo som sa naučil, vyskúšal a nejakým spôsobom mi fungovalo a prinieslo mi výsledky, tak prichádzame k tomu, že vám ukážem montáž, na ktorú som chytil najväčšiu rybu výpravy. Celá montáž je moja klasika. A je to, čo poznáte, čo som vám už ukazoval x krát. Hej, máme detailné video, ako ju naviazať celú. Ale rozdiel oproti tej mojej klasickej montáži je v tomto, že ten vlas je krátší oproti tomu, čo bežne chytám, a ukážem, prečo je krátší. Totižto štandardne chytám jednu, maximálne dve guličky na tom dlhom vlase. V tomto prípade tých guličiek použijeme viac. Budem k tomu potrebovať šnúrku, pletenú šnúrku, nie monofil. Skúšam rôzne spôsoby selekcie, aby som sa proste prepracoval k tej väčšej rybe. A tá selekcia má logiku v tom, že keď to menšia ryba nevie násať, tak to vaše lovné miesto zostáva na kľude dlhšie. Hej, nie je preplašené proste zdolávaním menšej ryby, alebo nejakým, proste keď sa ryba pichne, automaticky vám vypálí preč a rúši vám to lovné miesto. Takže ak tam chcem mať kľud, používam dlhšie vlasy, hej, takú logiku má, prečo proste používam tie montáže selektívnejšie. Alebo ďalšia varianta je toto, čo vám ukážem teraz. A ja nevravím, nie je to jediný spôsob selekcie a nevravím, že je to správne, nesprávne, proste ja to robím takto. A určite sú ľudia, ktorí selektujú iným spôsobom a funguje im to, prosím, nech sa páči. Osobne si ale myslím, že je lepšie niečo robiť a ukázať to niekomu, aby sa to mohol naučiť, ako niečo vedieť a skrývať si to pre seba a posmievať sa iným, že ako to robia. Hej, to znamená, ak to neviem urobiť lepšie ako ty, tak držím hubu. 3,24 som našiel na pletenú šnúrku. Nie je poťahovaná, hej, je to klasika, čistá šnúrka. Natiahnem tie guličky na tú šnúrku a zaviažem ich do triangla takzvaného, hej, do trojuholníka. Hej, to si povie, že 3,24, ty kokos, tak toto ryba nenasaje. Poznáte ľudí, ktorí chytajú 30 mm guličky? Dve. To znamená, že keď máš dve guličky vedľa seba takto, tak majú 60 mm. A ryba im to nasaje. A nie vždy je to kapitálna ryba, hej. A takisto mne sa stáva, že používam 10-12 cm vlasy a chytím 5-ku, 3-ku kapra, hej, hovorím v kilách. A je to preto, lebo proste, no stať sa to môže jednoducho. Je to skôr dielo náhody, ale stane sa to. Hej, to znamená, ak používam selektívne montáže, nie je to o tom, že chytám iba veľké ryby, alebo iba ryby na fotku. Ale zaberov od menšej ryby mám podstatne menej. To znamená, na to musím byť aj vyzbrojený, aby som bol schopný to psychicky uniesť, že sedím celý deň, 2 dní a nemám proste pipanec. A jasné, keby som išiel na 2 dní k vode, použiť niečo takéto, ako áno, mohol by som, len môže sa stať, že fakt pri tej vode strávim ten čas a nedostanem sa na rybu. Hej, takže samozrejme treba prispôsobovať spôsob lovu tomu, akú výpravu mám, na koľko dní som sa k vode dostal, či sú to nastráhy a neviem, krmenie a spôsob chytania a to všetko, hej, to je na dlhú debatu. Každopádne, zviazal som 3 guličky takto do triangla. Ešte tu ten koniec. Tu zvyšnú šnúrku dám dole, aby mi tu nezavádzala. OK. A mám triangel. Naviazané 3 guličky. Údajne, toto
nedokáže nasať ryba menšie ako 15 kg. Neviem. Keď si vezmeme, aké tlamy majú ryby na širave, tak si dovolím tvrdiť, že aj menšia ryba to dokáže nasať v pohode. Ale stáva sa, že vám proste do toho bude tlcť menšia ryba, až sa proste obesí, hej. Proste stať sa to môže. Ja sám som mal na triangel 5-ku, 6-ku šupíka, lísca, hej, s takými tlamami, ale proste chytil som. Ale keď vám príde na triangel jazda, regulérna jazda, tak viete, že idete po rybu. A teraz nemyslím rybu na fotku, ale po rybu, že to proste bude koník. A ja som chytal som skvída, to som aj spomenul pri tej rybe, že ráno som sa rozhodol skvída zrušiť a dal som tam wormsa. A 2,24 v neutrále. A hodina a pol potom, bam, krásny šupík, ten, čo ste ho videli pri východe slnka. A na druhý deň, na obed, som sa rozhodol, že skúsim to selektívnejšie, lebo išla menšia ryba a dal som tam triangel. Okolo 12. som to vyviezol, za 10-11 prišla jazda, párnik, nádherný šupík, ty kokos, môj posledný osobak. OK, to znamená, mám montáž s kratším vlasom a mám triangel. A ja mám tie guličky dosť natvrdo sušené, takže používam vrtáčik, aby som to tam v pohodičke dokázal našiť. A v tomto momente ten triangel dávam z opačnej strany, to znamená zo spodu, znútra guličky, von, smerom k obvodu. Montáž. Hop. Samozrejme dole zarážka. Hotovo. Tak toto vyzerá. A kvôli tomuto je ten vlas kratší, pretože pri takejto selekcii, alebo pri tomto type selekcie, kedy tam dávaš proste takýto triangel, nemôžeš ten vlas mať extrémne dlhý. Hej, ale takto vyzerala moja montáž, na ktorú som mal toho kapra. Teraz v tomto momente vám ukážem fotku hneď po zdolaní. Takže toto tu je to, na čo som mal najväčšiu rybu výpravy. A keď som povedal, že som použil selektívnu montáž na veľké ryby, preto na veľké ryby, pretože údajne je to tak, že toto tu vám menšia ryba ako 15 kg proste nenasaje. Neviem, lebo mal som na to aj menšie ryby, ale väčšinou to bolo také, že proste nahodile chytená. A buď som tam ten triangel nemal, to znamená sa rozpadol, zostala tam jedna gulička a vtedy mi to nasala rybka, hej, to si vezmete, že pri takomto vlase rybári bežne chytajú proste takéto montáže s jednou guľkou, hej. To znamená, toto vám bez problémov rybka nasaje, ale keď som tam mal normálne celý triangel, prišla jazda a bola tam ryba. Hej, ale pozor, mal som tam potom túto montáž 2 dní a nespravil som pípanec. Hej, to znamená, keď vám tam nepríde taká ryba na to lovné miesto, tak fakt tam budete sedieť a budete kúkať na vodu a nedostanete sa k rybe. Takže dobre zvážte, kedy to použijete a či. A takto som to spravil. Toto mi prinieslo najväčšiu rybu výpravy. Poďme ďalej. Tak po celom dni, kedy bolo ticho, sa mi za minútu 9 rozbehol prúd, respektíve išiel do padáku a potom pekne do jazdy. Opäť na wormsíka. Šupík s krásnou farbou, ty kokos. Už majú pekné brúška. Krásna rybka. Bojoval tam
Hladina pokojná, parádne sa teraz doláva. Ďakujem ti, kámo. Uvidíme, že ešte do polnoci ešte niečo pípne. Verím tomu, že hej. Všetky veci mám zbalené. Bývak som už mal na zemi, podlahu som si čistil. Na to padak. Pozerám na vodu a tam vlačkári nad mojim prútom. Si hovorím, ty kokos, dúfam, že ma neodrezali. Na ten triangel, hovorím sa, čo ste videli. Prídem tam a tam normálne ryba na prúte. Ty kokos, dolavačka. Na to zistujem, že na šoku mám konár. Tá s tým konárom sme sa tam pasovali, až nakoniec sa mi ho podarilo dostať do podberáka. Všetky veci vysušené, ty kokos. Za takých podmienok som ho tam išiel zdolať, že až, ale farby krásne, jesenné. Ah, pekná rybka, môj zlatý, krásny. Zase v kutiku chytený. Jedna jediná ryba mi nespadla pri zdolávaní za celú výpravu. 51 dní boja, ani jednu rybu som nestratil tak, že by sa mi vypla. Keď som prišiel o rybu, tak, že bola v koreni proste takde. A že som vytrhal len šok, alebo som to mal už odrezané proste. Ale pri zdolávačke normálne, že by sa mi vypla ryba, ani jedna jediná. Pecka. Krásna rybka, ďakujem ti veľmi pekne. Rozlučková posledná, idem ešte stiahnuť druhý prúd, Luky došiel. A idem domov. Ďakujem ti, kamoš. Bola to krásna sezóna. Človek má byť šťastný, preto by mal robiť veci, ktoré miluje, tráviť čas s ľuďmi, ktorých má rád, nech každý deň stojí za to. Lúčim sa s vami s odkazom Chyť a púšť. Vziať život dokáže každý, ale dať život, v tom je sila.